Ospravedlňujem sa občanom Slovenskej republiky, že nerozumejú, o čom je euro. Nevadí im to primárne. No. Jednoducho preto, že sa celý čas podával ako nejaká pôžička tučnému Grékovi. A ja vám hovorím, že je to lož. A to je aký monológ? Už strašne dlho trvá. Dobre hovorí do piči. Že je to mechanizmus, to aspoň trošku vysvetlí, rozumieš, tým jednutým slovám. ktorý má zabrániť šíreniu dlhovej krízy, pretože čím viac krajiny, čím hlbšie nie sú, tým menej práce u nás doma. Buďko? Ak toto niekto nepochopil, tak potom naozaj žijeme v inej planete. Mars. Chcem sa poďakovať poslancom Národnej rady Slovenskej republiky za podporu a spoluprácu. Chcem sa poďakovať svojim koaličným partnerom. Chcem ich vyzvať k 2 krokom. Daj 2. Prvý. Aj pre mňa, jasné. Čo? Pivo. Ale ja toto chcem. Bude všetci to pijeme, čo si myslíš? Cech, import, lager. Obrátili s rokovaním. A cítim sa veľmi pri veci teraz. Že ako keby sa to dialo práve teraz. Však sa tu dejú veci. Ale padla vláda, nie je to tu, že monológ po páde? Tak to oslavujeme. Zajtra nepríde nikto do roboty, Huďo. Zajtra nepríde vrátnička. Lebo padla vláda, že? To bude pol roka taký bordel, že sa z toho nie... Jak bol doteraz. Predsedu parlamentu Národnej rady Slovenskej republiky. Veď o tom hovorí ona celý čas. Aby čo? Že teraz chceme tu robiť bordel? Chceme tu robiť akože rožky vystupovať? Aby čo? Ona o tom hovorí celý čas. Čakal 2 dní, že padne vláda. Víš si povedať niečo? Dobre hovorí do piči. A ničo. Lebo ona tomu rozumie. Aha, slovo chlapa. Miki! Aj Miki tomu rozumie. Taký malý cigán vyjebaný sopie hodí do Koľko je hodín, lebo... Vyzerá jak Filipov otec, Lenartov. Počúvajte, 23:05 sa dostal ku slovu, hej? Počítajte, koľko hovorí. Ticho. Sorry. Napíme sa! Krista. Čau. Hore srdcia. Padla vláda. Žiaľ. Hore srdcia, kurva, ale týždeň pred premiérou padne vláda. Sa možno to vieme, vieš. Slovensko na okraji európskeho politického A čo bude vlastne? Na tvoje národky padla vláda? Na tvoje národky? Na tvoje národky padla vláda! Máš nádherný dátum narodenia. 11, 10, 11, to je krásny dátum. Dneska, vieš ako, ale o mesiac to bude ešte horšie. My máme lepšie. 11. Samé jednotky. No, to bude deň. Máme premiér. My sa budeme milovať na chate. Vždy. A všade. Samozrejme Aj na chate. presadiť ratifikáciu dodatku k No vôbec nepočúvate, vy ho nevnímate? Nie. Neprechádza cez rampu, bohužiaľ. zabezpečiť Že ale je horší, jak tá Radičová. Radičová nie. Radičová prejde Vieš, cez rampu. môžem ti povedať, čo to je? politické ženy. Nie, že on má tiež tú pičovinu, ale mu to dlhšie trvá, kým mu to povedia. On to nedokáže súvisle hovoriť. Politická strana HÍV, ako aj SDK-ODS. Je to tak. Všetci pôjdete do piče! Padla vláda. Teraz v tomto momente sme sa to dozvedeli. A potom padne kosa na kameň. Tak jest. Prihab sa mráz a potom padne kosa na kameň. Kosa na kameň. A to len zistíme, kde je pes Do piči, kde je pes. Ešte raz, celé. Prihab sa mráz. Prihab sa mráz. A potom len uvidíte. Kosa na kameň. Padne kosa. na kameň. Ale to len potom uvidíte. Kde je pes Kde je pes zakopaný. Vyjadrujem. Mám hlboké sklamanie na postojov koaličného To je pravda ináč veľká. ktorý týmto spôsobom... Prírab sa mráz a potom padne kosa na kameň. A potom uvidíte, kde je pes zakopaný. A teraz si predstavíš tých 4 typov, jak kopú v hlíne a hľadajú zakopaného psa. Nájdu zakopaného psa. A potom padne kosa na kameň. A potom uvidíte. A potom do toho, ja som vám to hovorila, kde je pes zakopaný. Jasné. Alenka, nenapíšeme ďalší paragraf na Fermán? Ja som tam pripísala ďalšie. A tento... Padne kosa na kameň. Padne kameň na kostu, to je ešte horšie. Potom uvidíte. Kde je pes zakopaný. Kresťanskú demokraciu. Chcem vyjadriť, kde je pes zakopaný.
Plačú všetci teraz. Nie. Bela, už hovoril Bela. Tu sa píše história slovenského národa. Ja aj tak ideš. História slovenského A národa. Tu 11. Počúvam, ty vnímaš nejakú históriu? 2011. Vedel by si prosím ťa porovnať tú históriu s Janošíkom? Ach, ty kurva. Ach, ty špina. Ty Bzdoka! Prosia ho. Oni ho prosia normálne. Prosia ich. Koho Všetci prosia? štyria prosia. To Sulíka. Nech čo? Zráby S prosia. Janošikom to nejak toto? Hej. Oni ho prosia. To, čo sa Aby si z toho dialo za upustil. vtedajších Už čias, a čo sa deje Proste teraz. on ich takto mu dal. To je ťažká otázka. Ale oni mu dali nasmať, mu nahrali. Lebo spojili to To je teraz hlasovanie. oveľa zložitejšie a celé je to úplne popredkávané všelijakými proste kokotinami. Chceš ti povedať tým, že To bolo veľmi jednoduché. Áno, čo? No jasne. Že si videl hneď, kto je bohatý a kto je chudobný. Jak to je? Si videl hneď. Dnes to nevidíš. Príde nám sa Nevieš, kto je bohatý a kto je chudobný. Lebo aj bohatí ľudia môžu vyzerať úplne normálne. A aj chudobní ľudia môžu vyzerať Padne kosa na sú kameň. relatívne chudobní. A Ako potom napríklad my. uvidíte Lebo si nemyslím, že som bohatý. malý a stredný podnikateľ. Ale nevyzerám jak žebrák, som v pohode, len není som bohatý. A takisto bohatý človek, ktorý je bohatý, veľmi bohatý. Si neviem ani predstaviť, ako je Jak to bohatý. fotogenicky. Kde sa A raz tak? vtedy padne... Tak vôbec nemusí kameň. pôsobiť, že Aby sme zabránili je bohatý, alebo by nejak to dala A ty sa cítiš bohatý? Že ako to bolo, aký bol rozdiel za Janošíka a teraz, keď zvolenníci zbíjajú. Potom. Lebo zbíjajú takisto teraz, ako A potom zbíjajú. zistí. Ale vtedy boli v tom rozdiel. Tí boli nevoľníci, ktorí zdrhli a odmietli pracovať na poli. Hej, ale bolo to, No, ale celé to bolo jednoduchšie, že? Lebo si veľmi ľahko vedel odhadnúť, To je dobrý, kto je bohatý a kto je chudobný. To je dobrý, Na prvý ako je pohľad. To je pravda. Na prvý pohľad. Ale tam nebolo ľahké žiť v tých horách, lebo tam tá armáda ich Ale nie, to je v poriadku, ale že si vedel na prvý pohľad odhadnúť, že je bohatý a kto je chudobný. No to hej, no. No, a dva, tri bohaté koče si omúpal, Padne a kosa. už si bol zaujímavý, išiel si na jarmo, kúpil si výstroj, kúpil si zbranie, bol si v pohode, mal si družinu a išiel si Aby si kúpil za tie šperky. Dobre to je, nie? Podľa mňa. Takže sedlák, ktorý bone robí konope, látku, Prišiel do potrebuje mať dediny za šperky. krčmárom A čo robíš s tým šperkom? Za krčmárom povedal, počujem, húčkový do šperku, šuťom by som to ujebal. Čo mi zaraz To už sme prezradili. Krčmár povedal, že vieš čo, môžeš u mňa piť víno celý rok zadarmo. Za tento šperk. Ty si... Dobre, mu to dal, možno to bolo Hučko a kol, daj hučko a kol. Ale mu to dal a už chodil k nemu slopať víno. A ďalší. Si nevidela video. A teraz si pozrieme rozprávku. Potom prišiel za ním druhý raz. Daj mi to! Nemáš to, že to nemá? Nie. Kam predať? Dám. Boli to predať za srem tým blátom, ktorí to ukradli. Nehali si to. To starostovi, alebo... Jak to, že ona je zase v slove? A potom sa to vymení? akože, to vedeli oni nejak vykryť, tak akože sa to našlo, vieš. Oni dopadli proste tých zbojníkov a máme tu váš poklad. Dajte nám za to províziu. Vrátil poklad, dostal províziu, vybavené. Kto? Boj? Richtár voláky, alebo ja neviem, nejaký. Richtári, Zeman, župan. A však zbojníci boli chudáci v podstate. Mali na to, aby mohli žiť v horách, mali výstroj, mali Vybraní. zbranie, všetko mali. Lebo spolupracovali s nejakým richtárom z nejakej dediny, ktorý sa vedel predať Bicišpánovi, neviem akému. Vieš, ale on vedel napríklad ten Bicišpán, on vedel, že on nebol jebnutý, že aha, to mi ujebal, keď idem koč touto cestou, že tam mi vždy prepadnú ujebu, on vedel, že to k nemu dostane zase nás, vieš to. Poslal tady koč, ale dal tam menej, tam poslal druhý koč, tam dal vác, čo mi povedal, no tak to Čau. Všetko najlepšie k narodeninám. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Živio, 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 živio. Mnoga leta, živio. Mnoga leta, živio. Stále, nech žije, žije nám
tam. Boli sme na Ukrajine, na zájazde. A dostala 7 rokov, babena. Kera. Bývalá prezidentka. Hej, Timošenko, premiér.